Staroveký grécky filozof Platón zanechal po sebe dedičstvo hlbokého filozofického myslenia. Medzi jeho mnohými dielami vynikajú dialógy Timaios a Kritias, ktoré obsahujú fascinujúci príbeh o Atlantíde. Platón opisuje mocný ostrovný národ, technologicky vyspelý a kultúrne sofistikovaný. Tento ostrov, hovorí nám, existoval tisíce rokov pred jeho dobou. Podľa Platóna mali Atlanťania vedomosti a múdrosť ďaleko presahujúce tie z jeho vlastnej éry. Ich civilizácia prekvitala na ostrove väčšom ako Líbia a Malá Ázia dohromady. Tento ostrovný ráj bol tragicky pohltený morom a zanechal po sebe iba šepoty a legendy. Platónov príbeh o Atlantíde fascinuje čitateľov a vedcov už stáročia. Bola to len filozofická alegória, alebo skutočná Atlantída existovala? Hoci konkrétne dôkazy stále chýbajú, možnosť stratenej civilizácie naďalej podnecuje našu fantáziu. Detaily, ktoré Platón poskytuje, ponúkajú lákavé indície o tom, ako mohla táto staroveká spoločnosť žiť. Platón vykresľuje živý obraz Atlantídy ako technologicky vyspelej civilizácie. Hovorí sa, že Atlanťania využívali tajomný zdroj energie nazývaný orichalk. Tento kov, ako sa dozvedáme, sa ťažil zo zeme a mal nezvyčajné vlastnosti. Jeho hodnota bola vraj hneď po zlate. Atlanťania používali orichalk na pohon svojich miest a strojov. Vyvinuli pokročilé technológie, vrátane lietajúcich strojov a zbraní s neuveriteľnou silou. Ich majstrovstvo v oblasti energie a inžinierstva im umožnilo postaviť nádherné budovy a prepracovanú infraštruktúru. Ich hlavné mesto bolo zázrakom inžinierstva, pozostávalo z koncentrických kruhov zeme a vody. Atlanťania boli zruční námorníci, plavili sa po svetových oceánoch a nadväzovali obchodné cesty so vzdialenými krajinami. Ich lode boli vraj väčšie a modernejšie ako akékoľvek, ktoré boli v Platónovej dobe videné. Platónov opis Atlantídy zdôrazňuje vznešenosť a architektonickú zdatnosť. Mesto bolo rozložené v koncentrických kruhoch, striedajúcich sa medzi pásmi zeme a vody. Mohutné mosty preklenovali vodné cesty a spájali rôzne časti mesta. Centrálny ostrov, kde sa nachádzal palácový komplex, bol úchvatným pohľadom. Veže a chrámy sa týčili vysoko k nebu, zdobené zlatom, striebrom a žiarivým orichalkom. Záhrady a fontány dotvárali krásu mesta. Atlanťania boli majstrami v hospodárení s vodou. Vytvorili kanály a akvadukty, ktoré zabezpečovali dostatok čerstvej vody pre ich potreby. Verejné budovy, vrátane chrámov, knižníc a akadémií boli rovnako pôsobivé. Tieto stavby predstavovali umelecký cit Atlanťanov a ich oddanosť vedomostiam a vzdelávaniu. Atlanťania boli sofistikovaní ľudia, ktorí si v urbanistickom plánovaní cenili estetiku a funkčnosť. Atlantickej spoločnosti vládol filozof král, potomok Poseidóna, gréckeho boha mora. Tento král vládol s múdrosťou a spravodlivosťou, radil sa s radou 10 elitných občanov. Spravodlivosť a čestnosť boli v atlantickej spoločnosti prvoradé. Občania boli rozdelení do tried podľa svojich zručností a povolaní. Roľníci, remeselníci, obchodníci, bojovníci a kňazi zohrávali dôležitú úlohu vo fungovaní mesta. Napriek triednemu rozdeleniu Platón zdôrazňuje, že so všetkými občanmi sa zaobchádzalo s úctou a dôstojnosťou. Vzdelanie bolo v Atlantíde vysoko cenené. Deti dostávali všestranné vzdelanie, ktoré zahrňalo filozofiu, matematiku, astronómiu a umenie. Tento dôraz na vedomosti a múdrosť prispel k technologickému a kultúrnemu pokroku ich civilizácie. Postupom času však chamtivosť a ambície Atlanťanov skazili.